Chlieb je najdrahší v histórii. Je to fakt. Ale mám pre vás dve zlé a jednu dobrú správu. Taká je doba. Ani po tomto toľku chlieb nebude lacnejší. Druhá zlá správa, že organizátori mi povedali, že vzhľadom na túto situáciu namiesto obeda bude hrať piano. Ale je aj dobrá správa, tá dobrá správa, že skúsime tomu celému javu porozumieť a dať to do nejakého kontextu, aby sme videli aj druhú stranu mince, nielen tú jednu stranu. Neznášam, keď príde, ja neviem, zo svetoznámej technologickej firmy CEO sem a povie, že toto je náš najlepší iPhone, čo sme kedy vyrobili. No tak keby robili niečo horšie, ako v lani, kto by to kupoval, hej? Niečo podobné je aj s tými cenami, že ceny vlastne furt rastú. A práve preto nie je dôležité sa pozerať len na ceny, ale treba sa pozerať aj na príjmy. Lebo mohli by sme napísať do novín, že platy sú najvyššie v histórii, ale tak to by to napísal, keď oni potrebujú nejakú senzáciu. Takže v zásade platí, že musíme porovnávať tieto dve veci, aby sme vedeli niečo povedať o tom, či sa máme lepšie alebo nie. A to, čo ešte odporúčam pre ľudí, že niekedy sa zastaviť a nečítať tie denné noviny, alebo teda denný výber niekde na webe, ale predstaviť si, že ako by vyzerali také 10-ročné noviny alebo 20-ročné noviny. Že raz za 10, raz za 20 rokov tam niečo napíšeme a vtedy vidíme ten hmatateľný progres, lebo keď sme zavalení tú každodennou rutinou a my ako ľudia samozrejme sme výsledok majstri sveta v evolúcii, sme dokázali teda poraziť všetky druhy a sme tu, kráľujeme tu na tomto svete, tak sme veľmi adaptívni, dokážeme sa adaptovať na hocičo, bohužiaľ aj na dobré veci. To znamená, že keď už to máme, tak chceme viac. A práve preto nie vždy si uvedomujeme, že na takom dlhšom horizonte tie veci sa naozaj menia. Ale najskôr k tej inflácii, ja som len doniesol takýto farebný papier, ktorý asi poznáte. No a inflácia je, to je taká malá myška, že vždy odhryzie z tohto papiera taký kúsok a vlastne znehodnocuje tie papieriky, ktoré máme alebo ktorými vlastne platíme. A problém je, samozrejme, že môžeme si to predstaviť ako daň, síce to neplatíme ako v obchode, keď kupujeme niečo alebo keď zrazia odvody a dane z našej výplaty, ale je to postupne daň a poviem vám niečo, o čom veľmi nehovoria centrálni bankári, že vlastne táto daň je dobrá v tom, že ak si to ľudia nevšímajú, ak tá inflácia je relatívne nízka, tak vtedy oveľa ľahšie to platí, ako keby sme museli niečo zaplatiť do štátnej kasy. Takže to je o tej inflácii. A ako budeme dnes postupovať, tak som priniesol vlastne dve otázky. Dve také testové otázky. Nebudem síce počítať hlasy, ale skúsme prvú otázku, že či by ste chceli mať životnú úroveň vašich starých rodičov? Ruka hore. Teraz neviem, či ma nepočujete, lebo nešla hore ani jedna ruka, alebo ma počujete dobre, ale nechceli by ste to mať. A druhá otázka je taká trošku záľudnejšia, že predstavte si, že narodí sa vám dieťa a teraz kde bude žiť, o tom rozhoduje lotéria. Že vlastne zoberete si krajiny sveta a vylosujete pre svoje dieťa nejakú krajinu. A možno bude žiť vo Švajčiarsku, v Ománe, ale možno niekde v Tanzánii alebo v Hornej Volte. To znamená, že táto lotéria má význam vtedy, ak je oveľa väčšia šanca, že si vylosujeme pre to svoje dieťa nejakú bohatú, dobrú krajinu, ako nejakú chudobnú. Išli by ste do tej lotérie pre svoje deti? Alebo pre vás?
hore ruky, kto by išiel do tej lotérie. Veď možno Švajčiarsko, to super, niečo. Dobre, fakt ma nepočuť, musím to skontrolovať, lebo zase žiadna ruka, môžem ísť domov, lebo v zásade vy viete dávať tie veci do kontextu. No a teraz vám poviem z takého svojho pohľadu, ako by som teda ja odpovedal na tieto dve otázky. Ako som hovoril, ceny rastú každý rok a keby sme si spravili také 25-ročné noviny od roku, dajme tomu 97, že okolko narástli ceny na Slovensku. Dúfam, že teraz už tie ruky pôjdu hore. Že čo si myslíte, viac ako, je to viac ako 50% alebo menej? Je to viac? Tí, ktorí si myslia, že je viac, hore ruky. Dobre, je to 2,5 násobok. To znamená, že ceny narástli 2,5 násobne za posledných 25 rokov, čo nie je maličkosť. No, ale ak sa nepozrieme na to, kde sa pohli za ten čas platy, tak zase dostávame iba tú čiastočnú informáciu o tom, že kde sme. No a tuto vidíte tú modrú čiaru, to sú tie ceny, a tá červená čiara, to sú platy. A platy išli hore 4,5 násobne oproti tomu, kde boli v roku 97. Samozrejme, teraz poviem, neexistuje, môj plat nešiel tak hore. To je možné, ale to je priemer, to znamená, že potom skúste hľadať odpovede aj v sebe, že možno ešte niečo naviac ste mohli prihodiť. Inak povedané, nikdy z hľadiska toho reálneho príjmu sme neboli na tom lepšie na Slovensku. Nie všetci. Samozrejme, sú skupiny ľudí, ktorí možno žijú zo sociálnej dávky, stratili zamestnanie. Toto sú také, že priemerné čísla, tak potom ľudia mi hovorí, že to je priemer. Ale čo je to priemer? To, keď dvaja, ja neviem, polovníci idú a jeden trafí nápravo vedľa jeleňa meter a druhý naľavo, tak v priemere obidvaja trafili jeleňa, že proste to je akože priemer. Áno, akože v zásade to je priemer, ale keď sa aj pozrieme, nedoniesol som, ale keď sa aj pozrieme na to rozloženie príjmov u nás, tak patríme medzi krajiny, kde tie príjmové nerovnosti sú najmenšie. To je tiež niekedy informácia, ktorú ľudia nevnímajú až tak intenzívne, lebo samozrejme vždy sa porovnávame s tými, ktorí majú toho viac ako my. Prečo by sme sa porovnávali s tými, ktorí majú menej, takže z tohto titulu aj na tých sociálnych sieťach, kde sú vaše deti a vidia všetky tie pekné tváre a modely a modelky, tak nemajú ten svoj referenčný bod dobre nastavený. Väčšinou tie referenčné body sú vychýlené aj kvôli tým sociálnym sieťam. Takže keby sme sa pozreli na to, že či sa mali naši starí rodičia lepšie ako my, tak záleží od toho, že čo si predstavujeme od života. Ak si predstavujeme to, že od rána do večera sme na poli a niečo tam robíme, možno s nejakými kamarátmi, tak to je fajn. Ale ak sa pozrieme na nejaký materiálny progres za to obdobie, tak jednoznačne životná úroveň je niekde inde. Paradoxne to neznamená, že neboli spokojnejší ako my, teoreticky mohli byť spokojnejší, lebo ako som povedal, my sa veľmi ľahko adaptujeme na tie dobré veci a potom sa pozeráme na to, že čo nám v živote chýba a veľmi málo kedy sa pozeráme na to, čo už máme a málo kedy si ceníme tú úroveň, ktorú v súčasnosti máme. Takže to je tá prvá odpoveď na otázku, že materiálne jednoznačne sme na tom ďaleko, ďaleko lepšie. Ale človek nežije len z materiálnej hodnoty, ale chce mať pokiaľ možno dlhý a zdravý život, tak preto som vlastne doniesol aj tento obrázok, ktorý vlastne ukazuje to, že ako sa vyvíja očakávaná dĺžka života pri narodení. To znamená, že ak čakáte nejaké bábetko, tak asi v priemere opäť, aký dlhý život môže čakať do budúcnosti.
No a tu vlastne sú viditeľné dve veci, ktoré vám pri tom chcem povedať. Tá prvá vec je, že ženy žijú oveľa dlhšie ako muži. Každý na to má nejakú svoju teóriu, samozrejme, ale ja by som to hľadal skôr v tej genetike, nie v tom, že nás ničia, určite nie. A druhá zaujímavá vec tu je, že socializmus z nejakého dôvodu extrémne škodil mužom. Že ako keby od toho roku 55 do roku 90 očakávaná dĺžka života mužov sa takmer nezmenila. To je ako veľmi, veľmi zaujímavý fakt. Samozrejme súvisí to aj so spôsobom života, s inými vecami, ale je to nie je jednoduché to vysvetliť. No a to, čo je dôležité, že za tých posledných, dajme tomu 25 alebo 30 rokov, keď píšeme tie 25-ročné noviny, tak môžeme vidieť, že u žien žijeme dlhšie, alebo môžeme očakávať dlhší život o 5 rokov a u mužov tých 8 rokov, že trošku dobiehame to, čo sme zameškali v socializme. Takže vidíme, že aj čo sa týka iných parametrov života, tak objektívnych, relatívne objektívnych parametrov života, tak napriek tomu, že chlieb je fakt najdrahší v histórii, nikdy nebol takýto drahý chlieb, tak čo sa týka našej životnej úrovne a čo sa týka aj iných parametrov života, žijeme v súčasnosti tie najlepšie časy, ktoré na Slovensku boli. Opäť v priemere neplatí to pre každého z nás. No a teraz sa skúsme pozrieť na tú druhú otázku, na to losovanie, že príde ten pán s tým veľkým kolesom a vylosuje pre vaše dieťa nejakú krajinu a tam môže žiť. No a samozrejme, ako som povedal aj na začiatku, dávalo by to zmysel, keby bolo, že 90%, dajme tomu, že je šanca, že sa dostane do naozaj vyspelej, dobrej krajiny s vysokým životným štandardom. Tak teraz skúsme sa na to pozrieť, že kde sme. A k tomu mám vlastne ďalší obrázok. To je vlastne taký kopec alebo takýto hrb, ktorý ukazuje všetkých ľudí na Zemeguli. Nedá sa to síce tam spočítať, ale je tam všetkých takmer 8 miliard ľudí. A na tej vodorovnej osi tam máte príjem a ukazujú tie stĺpce, že koľko ľudí má daný príjem. Samozrejme vidíte, že najviac ľudí má niekde okolo tých 5 dolárov za deň príjem. A tam taká hranica, čo ukazuje 10%, to je hranica extrémnej chudoby, že, a to sa meria zhruba 2 doláre za deň. To je vlastne extrémna, naozaj extrémna chudoba, ktorá je teraz menej ako 10% všetkých ľudí na Zemeguli žije v extrémnej chudobe. Teraz je otázka, že pred tými 30-40 rokmi to koľko bolo? Bolo to menej alebo viac? Menej? Viac. Viac ako 15? Viac ako 20? Viac ako 30? Viac ako 40? Viac ako 50? 50. Viete si predstaviť, že v zásade za jednu generáciu, alebo čo si viac ako jednu generáciu, sme dokázali z extrémnej chudoby vybrať 2 miliardy ľudí a už nežije v extrémnej chudobe 50% ľudí na Zemeguli, ale len 10. No ale ešte sme nezodpovedali tú našu otázku, že kde je to Slovensko? No my patríme do... Tam, kde je ten krížik, vidíte? Neviem, či je to dobre vidno. Tam je taký krížik. Tam je Slovensko. My patríme do top 20 na svete, čo sa týka nášho príjmu. Veľmi ťažko a nie vždy si to uvedomujeme, lebo samozrejme nás nezaujíma, ako sa majú, nie nezaujíma, ale málokedy sú také správy v novinách, že fakt máme sa dobre, lebo v Bangladeši sa majú horšie, že
Nie, u nás sú tie správy skôr také, že XY zase si kúpil nejakú haciendu zo štátnych peňazí a tak ďalej, a to naštve. Hej, že tá naša báza porovnania, my nie sme svetoobčania, že nepozeráme sa na svet ako celok, ale pozeráme sa na to vlastne takýmito očami. Takže top 20, to nie je zlé podľa mňa. Samozrejme, vždy môže byť lepšie, podľa mňa Slovensko má a danosti na to, aby sme boli možno v top 10, čo sa týka krajín na svete, ale top 20, sladom na tú našu históriu, kedy sme chvíľu cúvali, tak to nie je až taký, že úplne zlý výsledok. Dobre. No a väčšinou sa hovorí, že nakoniec nejaká dobrá správa. Ale poprosili ma, aby som povedal nejakú prognózu do budúcnosti, takže dobré správy sa minuli. Tam naozaj vidíte na tej ľavej strane, že ten progres, ktorý sme videli, bude trošku zlomený v tom budúcom roku a zčasti aj v tomto roku. Že ten cenový nárast bude predbiehať ten nárast miest jednoznačne. A v hoci ktorých cenároch budúci rok čakáme určite ďalší energetický šok a dvojcifernú infláciu v peňaženkách ľudí. Ale zase, keď sa nepozeráme opäť len na horizonte týždňov alebo mesiacov, tak môžeme vidieť, že áno, budúci rok ešte môže byť horší, ale ten rok 2024 už opäť by malo platiť, že mzdy by mali predbiehať ceny. Takže záver je pomerne jednoduchý. Áno, chlieb je najdrahší v histórii, ale aj platy sú najväčšie v histórii a to, čo by nás malo zaujímať, je rozdiel medzi týmito dvomi vecami. Ďakujem pekne za pozornosť.